Vážení posluchači, tohle je biznisový podcast První liga a mé jméno je Aleš Borovan. Díky, že nás posloucháte na platformách forendors.cz/První liga a herohero.co/První liga. Pokud nás chcete poslouchat, dejte follow na našem YouTube kanále nebo sledujte Spotify kanál. Dnes do První ligy přišla těžká váha a výrazné jméno mezi českými a slovenskými režiséry velkých show Pepe Majeský. Pepe, vítejte v První lize a díky za váš čas. Dobrý deň. Když jsme se naposledy viděli na warm-up party Českého Slavíka někdy na počátku listopadu v Mánesu, mě tam zaujalo, že jste v jednu chvíli vytáhl z kapsy maličký fotoaparátek a podle manipulace s páčkou jsem dedukoval, že je to ještě přístroj na kinofilm. Je to vlastně docela zvláštní mít v té digitální době analogový přístroj. Je to fotografování nějaká vaše libůstka? Je to také moje hobby. Ja som začal asi pred 2 rokmi si tak len pre seba fotiť. Občas niečo dávam na Instagram a prevažne zákulisie tej mojej práce, lebo pri tom úplne vypnem hlavu. A ten analóg, on sa vracia vlastne teraz ako v tejto digitálnej dobe a ono to aj trošku spomaluje, lebo s tým digitálom človek cvaká o dušu, aj 1000 fotiek a nevie, čo úplne cvaká a ten analóg vás nejakým spôsobom núti viacej rozmýšľať, že čo cvakáte, ako cvakáte, ten film není úplne levný. Takže to tak spomaluje a mne to čistí hlavu, mňa to baví. Aj teraz vlastne, kým som prišiel k vám, tak som bol v meste si niečo pofotiť len tak, lebo pritom aj chodím, že tým pádom mám pocit, že športujem a robím niečo pre seba. Jasne, takže vlastne to sport a kultura, jako tá ideální kombinace. Je to jako silné slovo, že športujem, ale ja si to tak v sebe hovorím, že je považováno jako za nějakou takže začal som trošku chodiť a fotiť. A to znamená, že ty fotky si i vyvoláváte, nebo prostě... Nie, dneska už na to je full service, ja chodím do fotoškody v meste, tam to vyvolajú, pošlú vám skeny. Dneska je to hlavne v Prahe, teda ako vo veľkom meste je to easy, asi v menších mestách to musíte niekde posielať do fotolabov, alebo si to teda vyvolať doma, ale na to nemám čas si to vyvolávať doma. Vy jste zmínil, že vlastně ten analog nebo focení na film člověka donutí trošku nad tím uvažovat, že to není to cvakání jako na digitál, zase na druhou stranu zrovna na té party na tom Slavíku, tam byl teda velký frmol a velký hukot, míhalo se tam spousta lidí a vy jste přesto si vzal ten analogový přístroj, tak vlastně jestli tam vůbec třeba u téhle příležitosti byl čas se nad nějakou kompozicí nebo prostě co fotíte rozmýšlet, jako, nebo jste chtěl mít vyfocené některé ty celebrity nebo ty hosty, co tam přišli? Presne tak, ja som to chcel mať, akože chcel som mať kamarátov, kolegov, ako nejaké fotky na analog, to bolo ako úplne celé, tam to nemalo nejaký hĺbší umelecko-kompozičný ako význam, tam som si len chcel aj otestovať, lebo mám viacero tých foťákov a testujem ich, že čo to robí v takom svetle, onakom svetle, takže som si proste tam zobral jeden analog, že uvidíme, čo to urobí na takejto party. Takže tematicky nejakým spôsobom nejste vyhranění jako osoby, krajina. Ako hovorím, je to skôr backstage mojich projektov si fotím a teraz som začal fotiť trošku, začínam nakúkávať do street fotografie, že si chodím po meste a fotím si ako proste ulice, ľudí na ulici a nejaký ten vibe toho veľkomesta, takže to ma tak celkom začalo teraz baviť. No tak vzhledem tomu, že vy se při své práci dostáváte k mnoha zajímavým lidem nebo vlastně do zákulisí velkých show, tak už můžete mít doma docela zajímavou sbírku zajímavých momentů z toho backstage. Ale dosti k tomu focení, pojďme na vaši práci. Když jsem si dělal rešerši k tomuto rozhovoru a procházel seznam show, které jste režíroval či produkoval, tak je to opravdu impresivní dlouhá řada. Český Slavík z letošního roku, loňského roku, vlastně naspátek až do roku 2021, možná i dál. Už jsem neroloval dolů. Pak další pořady jako Možné je všechno, Superstar, Tvoje tvář má známý hlas, Hlas Československa a tak dále. Dokonce Ceny Anděl v roce 2009, což byla další jako hudební cena, vlastně ještě existuje. Schválně jsem teďka jmenoval jenom ty české nebo československé show. Když do toho zahrnu i to Slovensko, tak jsem napočítal téměř 30 velkých show od roku 2007. Sedí to, nebo... Ja to vôbec nepočítam, pretože už som sa stratil. Ja som začal režírovať, keď vznikla Markíza. To znamená, že to bolo v 96. Aha. To znamená, že od 96. vlastne režírujú. Potom sa k tomu pridalo naraz aj to showrunnerstvo vlastne, že ja naraz som aj kreatívny producent a showrunner týchto veľkých show.
čiže už som stratil prehľad v počtoch, že koľko toho Takže možná na ČSFD teda není všechno, kde jsem si to tam není, to 100% tam Takže není je to vlastně ještě delší řada, než jsem viděl. Vy jste v podstatě režíroval, nebo z toho, co jsem si teda přečetl na ČSFD, jste režíroval v podstatě jen pro TV Nova nebo TV Markízu, což je vlastně stejná mediální skupina. Co je důvodem takové věrnosti? No to, že som začal v televízii Markíza v tom 96., že ja som vlastne tam začal ranným vysielaním, tak ja som tam začal ako dievka pre všetko, hej, že ja som prešiel všetkými funkciami. Ja som začal ešte v slovenskej televízii, keď som mal 17 rokov, od roznášača kávy cez produkčného asistenta produkcie, asistenta režie až po režiu. Takže tá vernosť je daná tou značkou Markíza v prvom rade. A potom historicky, jak tie dve telky začali nejakým spôsobom spolupracovať, ešte bez toho, aby to bola CME aj v minulosti, oni spolupracovali, tak vlastne som sa dostal aj na český trh. A potom už vlastne, keď to prevzala CME skupina, tak už to bolo prirodzené, že robím pre tieto dve telky. Ja som s výnimkou, myslím, že jeden jediný program som robil pre televíziu JOJ a to bolo 7 SRO, to je taká talk show ešte s nebohým pánom Lasicom. Myslím, že to ešte stále beží na JOJke a to bolo len preto, že môj veľmi dobrý kamarát mal agentúru, ktorá to robila. Tak chcel, aby to robiť. A ja som chcel robiť s Lasicom a s našimi ako takýmito ako významnými glosátormi, takže tam to som pre nich robil externe asi 2 roky, ale historicky je to áno, naozaj len TV Nova a TV Markíza. To je jedna vec, že historicky je to tak dané, že je to silná značka a druhá vec sú to jednotky na trhu. Ale vy vlastně nejste, pokud správně dedukuju... Ja som externista. Jste externista, takže teoreticky byste mohl točit pro Českou televizi, pro Primu. Teoreticky by som mohol točiť pre kohokoľvek. Kdo vás zaplatí, dodejme. To v prvom rade. A lákali vás někdy tyto stanice, jako jak ČTčko nebo Prima, když už teda zůstanu Ja si myslím, že v začiatkoch určite áno, ale už aj je to o mne známe, je to aj vzhľadom na to, na moju manželku. Ale dodejme Silvia Majská, programová ředitelka televize Nova v současné době. Tak, ale je vlastne aj o mne známe, že vlastne ja tú lojalitu mám pomerne veľmi silnú a my máme naozaj nepísané dohody, takže ja to proste nerobím. Ja som na Markíze na Nové veľmi spokojný a nemám dôvod celé CME vlastne opúšťať, že ja som v rámci CME bol aj v Rumunsku, robil som tam hlas Rumunska napríklad, robil som tam rumunský Got Talent a tam sa človek dostane len cez takúto proste veľkú firmu. Čiže ja som absolútne spokojný, nemám žiadne ambície. To teraz neznamená, že mi ľudia nemôžu zavolať. No jasne, určite. Kdo to bude poslouchat, tak môžem tady zdůraznit, volejte Pepelovi Majskému. Tak to radšej nevolajte, poptává práci. Áno, radšej nevolajte, ale každopádne som spokojný tu. Je pravda, že s Primou byste se asi do zahraničí nedostali, ale zase v jednu dobu vlastnili Švédi, takže teoreticky byste mohl vyjet do Švédska. Mohol, ale hovorím, to je ako však Prima, je to u mňa príslušnosť naozaj k tej značke, k tým dohodám, čo mám, k tej lojalite, čo mám a nemám dôvod to naozaj meniť. V minulosti, keď to bolo, tak to skôr bolo o tej ČTčke, hej, že tá ČTčka možno prišla s nejakým zaujímavým programom alebo s niečím ako keby live, čo by sa dalo ako proste urobiť. Tam si myslím, že ani Nova by s tým nemala problém. A to teraz nie je o tom, že ja sa musím pýtať o nejaké dovolenie, hej, ale máme nejaký vzájomný rešpekt a vzájomné dohody, takže tam si myslím, že by mi to aj prešlo, ale vlastne v súčasnej dobe a posledných niekoľko rokov ja som tak vyťažený Novou a Markízou, že ja som rád, takže... Možná, že by na to mohli jít jako chytře profesně, že třeba jestli nemáte nějaký tajný sen, jakou českou nebo tuzemskou licenci si natočit, kterou by třeba získala Prima. Tenhle konstrukt by mohl nastat, kdyby Prima najednou přišla, že mají opravdu licenci na nějakou top show, teď to nechci tahat nějaký jméno, tak byl byste ochoten o tom uvažovat, když budeme teda na té teoretické rovině? Nie. Naozaj ani tohle. Tá moja príslušnosť k Nové a poťažmo k Markíze je jasná, je daná a v tejto chvíli veľmi silná. Takže to je skôr o tom, že keď hovoríte o formátoch, tak to je skôr o tom, že my v Baraku sa bavíme o tom, že čo by sme mohli urobiť, ako by sme mohli urobiť v rámci našich developov a v rámci toho, čo vo svete beží a o tom sa bavíme, že či by to táto show stála za to, tak napríklad vzniklo možné je všechno teraz, keď si len tak spätne spomínam a predtým Tvoja tvár a x iných formátov, že prebieha nejaký development, prebiehajú nejaké stretnutia, chodí sa na workshopy, chodí sa na festivaly a
searchuje sa ten trh, že toto a toto by mohlo byť zaujímavé, potom v istej fáze sú k tomu prizvaní aj nejakí tvorcovia, že čo si o tom myslia, včetne mňa, že či by to malo význam, či by to mohlo hrať na českého diváka a tak sa prinášajú tie nové projekty. No. To znamená, že i vy, ačkoliv jste externista, se nějakým způsobem podílíte na vývoji nebo prostě typování programů pro novú potažmo Markízu? Určite, nakoľko tá nová vždy spolupracuje s tvorcami, či sú externí, alebo sú interní, lebo tak my to vyrábame, takže my vidíme do tých čriev ako proste najlepšie, ja a moji kolegovia, čiže vždycky v istej fázi sa sadne za nejaký stôl a začne sa debatovať, OK, čo si myslíte o tomto, čo si myslíte o tomto, čo si myslíš o tomto, fungovalo by to, nefungovalo by to, aké sú plusy, aké sú minusy a urobí sa taká nejaká väčšia analýza a potom je už samozrejme na vedení, samozrejme sa to spočíta, koľko to celé stojí a potom je samozrejme už na vedení, že či sa na tu nájdu peniaze a vhodná doba alebo nie, takže je to taká, by som povedal, kolektívna práca. Jste za ty roky na Nově musel zažít řadu ředitelů od Dvořáka, Sarbua, Majnuše, Andruška a současného Dana Grunta. Lišil se nějakým způsobem jejich přístup k těmto velkým výpravným show? To je ťažká otázka. Ja si myslím, že ani nie k týmto výpravným show, ja si myslím, že ten trh sa mení a je pomerne dynamický a že skôr to bol postoj k arény ako takému, k reality entertainment. Že chvíľočku niekedy prišla doba, že OK, tak teraz bude akoby viacej seriálov a arény bude trošku v úzadí. Teraz napríklad aj rozvojom digitálu, aj Vojo a OnePlay a všetky tieto služby a tie veci pre mladých, tak tam tie arény sú zase ako celkom ako na vrchole. Čiže teraz je tá doba, kde sa to ako nejakým spôsobom prelína, tá fiction. Takže ono to vždycky asi záviselo od toho obdobia, v ktorom to bolo. A keďže ja robím výlučne arény a nerobím seriály, tak niekedy toho bolo menej, niekedy toho bolo viacej. Ale popri tom tieto veľké stálice, ako je napríklad Superstar, alebo Hlas, alebo na konkurencii Got Talent, alebo Stardance, respektíve môj Let's Dance, ktorý robím na Slovensku, tak tie si to nejako držia, no, ale tak to hovoríme o 4 ako absolútne top show, ako proste zo sveta, ktoré sú ako, vlastne ako keby totálne nadčasové, hej. Ale inak potom to ide v takých ako proste vlnách. Teraz je vlna, ja si myslím, že pomerne dobre vybalansovaná, je to dané aj tým konkurenčným prostredím, aj tým, že proste treba zasiahnuť čo najväčšie to publikum, takže myslím si, že teraz je tá doba akurátna. Já se ještě k těm trendům dostanu v další části rozhovoru. Ještě zůstanu vlastně u těch show, co jste režíroval vlastně nedávno. Máme za sebou čerstvě slavnostní večer Českého Slavíka, který proběhnul, je to v podstatě 2 týdny. Za chvilku to bude 2 týdny. Ano. Prvního Českého Slavíka, aspoň podle té ČSFD, ale vy jste teda řekl, že to není úplné. Jste režíroval v roce 2011, jestli to tam je správně. No, 2011 to může být správně. Posledního letos. Jak se ta show za poslední roky vyvinula? Jsou tam nějaké výraznější rozdíly, když pomineme to, že jsou jiní moderátoři, nevím, kameramani a tak dále, v nějakých principech nebo přístupu změnila se ta show? Nebo vlastně to ani není nutné vzhledem k tomu zájmu těch diváků? No je to nutné a bolo to nutné a zmenila sa brutálne. To je taká kratšia odpoveď a tá dlhšia odpoveď je veľmi jednoduchá. Vlastne jednak pred tými 4 rokmi, ak to správne počítam, tak vlastne celého Českého Slávika prevzala televízia Nova. Predtým to delala Bohemika Muzika ako externá agentúra, ktorá to dodávala televízii Nova. Tam byla ještě přestávka s tím Karlem Janečkem. Ne, myslím, že Janeček bol, teraz máme 20. Bohemika to nejdřív vlastnila, koupil to Janeček, ale točil to na Nově. No Janeček to mal rok až. Jasně, dobře, tak rok. Pak to koupila Nova. Tak, ja jenom pro presnosť, dobře. Takže presne tak. A vlastne pred Janečkom to mala Bohemika Muzika, ale myslím si, že pred Janečkom ešte dokonca bola pauza, lebo bol COVID. A preto mala dlho Bohemika Muzika a tam som ja vlastne začal s Bohemikou Muzikou podľa vašich záznamov v roku 2011. To sú záznamy ČSFD. A ono sa to vyvinulo a vyvinulo sa to tam, že kedysi to začínalo ako čistá hudobná anketa. To znamená, že nič proti tomu. Bola to hudobná anketa, bola to nejaká oslava hudby a my sme to pretvorili za tie posledné 4 roky na v podstate kombináciu. My sme z toho vytvorili entertainment program a entertainment event. To znamená, že aj s tými chlapcami, a teraz myslím
Aleša s Ondrom sme sa k tomu postavili tak, že niečo tomu bolo treba dať. Bolo treba dať nejakú ako proste sprúhu, pretože tá anketa umierala. Tá anketa nemala dobré čísla už ku koncu. Nechceli tam ľudia chodiť, nechceli to diváci pozerať, nemalo to dobré čísla a chcelo to nejakú sprúhu, chcelo to nejakú proste zmenu a my sme si povedali, že to chceme robiť teda ako eventovejšie a že to chceme robiť zábavnejšie a že tam chceme pridať do toho aj teda prvky humoru a zábavy a chceme z toho spraviť event roka. To si myslím, že sa nám ako celku dosť podarilo. A je to práve preto, že sme tam ponúkli ako nejakým spôsobom tú nadstavbu. To je to, ako tí chalani to moderujú, že to je proste aj sranda, že to je zábava. Áno, že jednoducho to robíme proste trošku iným spôsobom, ako sa to robilo. Nie každému možno ten spôsob vyhovuje, ale väčšine, keď sa pozriem na číslo sledovanosti, tak áno. K těm se také ještě dostanu. To znamená, že ten současný koncept hodně stojí na Alešovi s Ondřejem? Áno, ten koncept hodne stojí na Alešovi a Ondřejovi, hovorím jak Maďar, ale on stojí, on by asi aj fungoval, keby tam bol niekto iný, možno iní moderátori, ale oni sú v tomto najlepší a my sme si spolu vytvorili nejaký trojvzťah, ktorý vlastne sa s nami vezie už od Tvojej tváre, kde sme spolu začínali robiť tieto veci. A my sme si povedali, že to chceme mať postavené na humore, chceme to mať postavené na mini stand-upikoch, chceme to mať postavené trošku na hrane, čo samozrejme veľa ľudí nám vyčíta, veľa ľudí to chváli, ako to už tých názorov bude stále strašne veľa. A proste to funguje a nám to spolu funguje a chlapci sú aj výborní dramaturgovia a scenáristi, čiže v tejto zostave to je zatiaľ naozaj na vrchole. Jenom doplním pár těch čísel, co oznámila televize Nova letošního Slavíka. Sledovalo v průměru podle televize hodně přes 1 milion lidí. Přímý přenosy podle Novy alespoň na chvíli zapnulo přes 2 miliony diváků a po celou dobu jej sledovalo v průměru 1,13 milionů lidí starších 4 let. Pořád dosáhl podílu na sledovanosti ve výši přes 44%, což jsou příznivá čísla. Jen se zeptám, vy třeba... Příznivá jste povedali tak lajtovo, to jsou výborné čísla. To jsou výborné, dobře. Tak já nechci přehánět tu chválu. Ne, toto zrovna je fakt. Souhlasím. Vy třeba jste nějakým způsobem zainteresován na těch číslech typu, že při překročení nějakých čísel dostáváte nějaký bonus, aniž byste prozrezoval nejaké detaily v tom. Je to samozrejme výborný nápad, takže keď ma počúvajú kolegovia, manažeri na Nové, tak pán Boro vám to veľmi dobre navrhuje, ako chcelo by to nejaké bonusy. Nie som, lebo samozrejme ani neviem, či vôbec niekto na našom trhu je v rámci televízií ako zainteresovaný na nejakých bonusoch, lebo to má samozrejme dve strany. Akože je to super mať také čísla, keď sa vám darí. No len potom, keď robíte program a náhodou sa vám nedarí a máte blbé čísla, tak čo budete vrácať zo svojho honoráru? No, já to jenom myslím pozitivně, jenom v případě překročení samozřejmě, když jsou nízká čísla, tak za to může někdo jiný. No obzvlášť, ale áno, vždy, keď sú nízke čísla, tak za to môžu vždy tvorcovia, takže to je tak a proste my s tým vieme žiť, čiže to je úplne v pohode. Nie, ja mám svoj honorár a tam to začína, tam to končí, takže žiadne bonusy ako nemáme. Jak vypadá ta organizační, režijní, kreativní práce na takové show, dejme tomu na tom Slavíkovi, kdy to začíná? Jak dlouho vlastně se na tom pracuje? Toto je taká obligátna otázka, ktorú dostávam pomerne často a je to veľmi Nič, pohode, však je to úplne OK. A ja na to odpovedám, že ona vlastne začína i hneď, keď skončíme ten ročník, lebo vlastne my to máme s chalami čerstvo v hlave, ako samozrejme na druhý deň si trošku oddychneme, ale potom už cez týždeň si voláme a už si analyzujeme. Jednak si pozeráme výstupy, to znamená, že kto čo píše, kde koho sme naštvali, alebo komu sme ulahodili, alebo kto o nás píše, čísla sledovanosti máme, samozrejme analýzuje ako takška i hneď. Čiže rovno si hovoríme, čo vlastne vyšlo, čo vlastne nevyšlo, čiže dáme si proste taký nejaký feedback a plus už keď to tvoríme, tak vlastne nám tam veľa vecí vypadne z toho scenára, lebo my naozaj tie scenáre a tú dramaturgiu toho meníme tým, že sme aktuálni a to je ešte jedna obrovská výhoda toho Slavíka, že my dokážeme byť aktuálni. My tým, že tam glosujeme kauzy slovenského showbiznisu a tak sme si to ako postavili, tak v tom showbiznise sa stále niečo deje.
Takže niečo, čo máme pripravené, ide do koša, pretože sa stalo niečo, čo tam chceme spomenúť. Čiže my máme XY variant toho scenára, ktoré vlastne ešte ladíme deň pred prenosom, alebo dokonca niekedy ešte po generálke na prenose. Čiže my máme potom nápady v šuflíku a hovoríme si, OK, tak toto by sme mohli použiť akože ďalší rok. Čiže tá práca začína ako i hneď a trvá vlastne počas celého roka. Nie je to teraz úplne tak, že každý deň sedíme v kancelárii a ako debatujeme. To by ste tedy nebyl, že? Presne tak. To je skôr o tom, že sa stretávame na večeri, na drinkoch, na pivo ideme, plus spolu robíme, možné je všechno, teraz všetci traja, takže tam využívame tie chvíle a hovoríme si nápady, zapisujeme si, máme čety pracovné a takto si to nejakým spôsobom tvoríme. Samozrejme do toho paralelne funguje nejaké bukovanie interpretov, že ja mám v hlave, že koho by som tam chcel mať zase na ďalší rok. Snažím sa neopakovať tých interpretov, aby to nebolo stále to isté, čiže snažím sa tam prinášať aj do toho hudobného, lebo predsa len je to hudobná show a je to jedinečná príležitosť pre našich umelcov, aby tam hrali naživo. Takže to vlastne ide tiež celý rok a na konci niekde tak ako by som povedal, že 3 mesiace predtým tá skladačka už je tak, ako vyzerá, že na 70% je ako proste hotová a začína sa fajtunovať. Niekdy na konci léta teda. No a potom začnú už vlastne pracovať scenáristi, ktorých máme dvoch veľmi šikovných. Môžeme ich menovať? Áno, Jan Liška, Dominik Landsman, čaute kluci, ktorí vlastne už potom tú našu znožku tých nápadov, ktoré sme hodili ako proste do klobúka, ako vyberajú a prepisujú a hľadajú ešte ďalšie fóry a okresávajú a češú a plus samozrejme oni majú ešte nejaké nápady, takže takto nejako sa to ako vlastne tvorí a vlastne potom už tie 2 mesiace pred tou show už je to ako veľmi intenzívne. Tam už máme ako niekoľko vlastne meetingov týždenne a už si to čítame a už si to zase krátime, vyhadzujeme a potom je to jak s každým nápadom, že niečo vymyslíte, chvíľu sa vám zdá dobrý, o mesiac sa vám to zdá úplná hovadina, potom sa k tomu zase spätne vrátite a nakoniec sa k tomu vrátite 2 dní pred prenosom, ako nakoniec to aj tak vyhodíte, alebo necháte. Čiže ale to je ten super kreatívny proces, že a my sa všetci traja navzájom, alebo všetci 5 navzájom kontrolujeme a máme nejaké samozrejme ako sebareflexie, alebo si povieme, že niekto vymyslí nápad a ten druhý povie, že tak toto už je CES, alebo tretí povie, ne, tak toto není CES, takže ako máme tam aj nejakú seba kontrolu. Mne chalani veľmi pomáhajú v tom, že síce ja už tu v Čechách robím veľmi dlho a aj tu teda už žijem posledné 2 roky, ale stále niektoré tie reálie české sa strácame, takže oni potom mi to vysvetlia, že tak toto je takto a preto je to dobrý fór, lebo to čo mne napríklad nič nehovorí. Takže myslím si, že nám to medzi sebou veľmi dobre funguje, takže toľko na tému proces. Já jenom právě trošku zareaguju, co jste říkal asi tak 2 minuty předtím, když jste říkal, že můžete i aktuálně reagovat na nějaké kauzy. Tam jste užil, že můžeme reagovat na kauzy slovenského showbiznisu. Asi jste myslel spíš českého, áno. Českého. Nie sa to pletie. Ja som si říkal, ale napríklad to by sme byli veľkí znalci slovenského showbiznisu, aby sme tam reagovali na nejaké vtipy. Ale pozrite, napríklad teraz ma prekvapilo, že vysielali sme Českého Slavíka na Markíze, respektíve na jej dcerskej stanici TV Doma a malo to veľmi dobré čísla. A pýtal som sa, lebo každý rok vlastne sa ma pýtajú moji kamoši a známi zo Slovenska, že kde by to mohli pozerať. Takže tentokrát to bolo na televízii Doma a veľa ľudí to pozeralo. A preto sme ich aj pozdravili, ako aj sme tam mali nejaké slovenské fóry, keď prišiel Patrik, myslím Rytmus, akože do šovky. A paradoxne Slováci aspoň tie české reálie celkom ako pobrali, hej, že aj tie fóriky, že sú celkom zorientovaní. Neviem, ako by to bolo opačne, možno by to stálo akože za nejaký case study, ale na Slovensku to fungovalo. Ještě mimochodem z toho, co jste teďka říkal, se dá vydedukovat, že budete režírovat i Českého Slavíka 2026. Je to viac než pravděpodobné. Výborně. Kolik vlastně lidí se na celé té show podílí? Kolik jako je do toho zapojeno? Tak ako v ktorej fáze, hej, ale ako ja som to nepočítal nikdy presne, ale ono ten štáb činí tak ako ja by som povedal 100-150 ľudí. V tom začiatku ja mám skvelú produkciu, tam je asi ako 5 ľudí, ktorí vlastne to robia tiež ongoing ako celý rok, lebo je s tým strašne veľa roboty, chlapcov, scenaristov som spomenul a potom už keď sa to začne ako celé vlastne vyrábať a všetky technické zložky a všetci tak ako 100, ako do 150 by sa dalo ako napočítať, lebo to je proste strašne krátky čas, je to strašne drahý projekt a ten čas je veľmi obmedzený. My tam sme týždeň v tom fórume Karlína, musíme tam
obrú stavbu postaviť, musíme to celé naskúšať, musíme to celé nastaviť, ako proste zasvietiť a tak ďalej a tak ďalej. Ja mám v tomto samozrejme obrovské šťastie a výhodu, že som v tom biznise strašne dlho a že ten môj štáb mám vlastne najlepší, čo je v Československu. Že sú to vlastne, ja spolupracujem až na nejaké výnimky s tými ľuďmi, ktorí so mnou robia všetky tieto veľké projekty, ktoré ste nejakým spôsobom vymenovali a my už sme ako proste zohratí, ako proste dobrý stroj a to samozrejme ide tým pádom oveľa ľahšie, no, ale stále je to záhul. A ty náklady takové show se pohybují v jednotkách milionů, desítkách milionů? Je to veľa peňazí. Nemusí to být konkrétní. Mě to jen tak jako zajímalo, protože třeba mám nějaké povědomí, za kolik se u nás v České republice, na které televizi režírují seriály, kolik to stojí na díl. Tak jsem si to chtěl porovnat vlastně s iným formátem. So seriálmi to ja veľmi neviem porovnať a hovorím, ja nechcem hovoriť konkrétne čísla, neprislúcha mi to úplne. Řádovie, ja som sa ptal na řádovie. Řádovie sú to najdrahšie projekty, hej, a ten Slavík je jeden z najdrahších, čo si budeme hovoriť. Je to event roka, 4-hodinový pomaly, alebo 3-hodinový s XY celebritami. Ale tieto veľké showky, aj či už je to Superstar, či už je to whatever, Got Talent alebo Let's Dance, tak proste áno, to sú proste live show. Live show sú jedna z najťažších a najdrahších ako proste disciplín, čiže je to veľa peňazí. Ne? A navíc teďka ty tituly, co jste jmenoval, to jsou licenční show, když to Slavík vlastně je naše show, když to takhle řeknu. Jak vlastně při takových show pracujete s nějakými požadavky partnerů? Je to obtížné to tam nějakým způsobem zakomponovat, narušuje to ten scénář, nebo prostě se už jste s tím nějakým způsobem naučili? Tak pozrite, boli časy v minulosti a robil som ešte aj veľa misiek napríklad, a veľa aj na Slovensku, aj v Čechách. A boli časy, keď samozrejme to celé bolo postavené na partneroch. To znamená, bolo tam 200 kategórií a každú kategóriu prišiel odovzdávať nejaký partner so šekom a nedalo sa svítiť, lebo proste to niekto musel zaplatiť. Teraz je to úplne inak nastavené, aspoň čo sa týka Českoslávika a ako Televízia Nová. Televízia Nová má skvelé obchodné oddelenie, oni pracujú s tými klientami a pracujú, ale hlavne pracujú s nejakou dramaturgiou toho. Čiže oni sami vedia, ani neprídu za mnou a nedajú mi 10 partnerov. Oni vedia, že oni nechcú narušovať ten program ako taký, že oni vedia, že je to vlastne kontraproduktívne, keď by ste tam dali 10 kategórií a každý by prišiel ako proste odovzdať. S tým som ja bojoval v minulosti, že som vždycky tým majiteľom tých agentúr vysvetľoval, že nerobte to, že proste radšej tam dajme nejakú celebritu, radšej tam dajme proste niekoho, kto nám urobí nejaký content vo vnútri, ako to, že pri všetkej úcte príde generálny riaditeľ proste niečoho a odovzdá šek tej miske alebo komu. A takto je to tam proste 10-krát to diváko proste nezaujíma. Dneska už sa ctí dramaturgia toho programu aj v rámci toho obchodu. Takže si myslím, že veľmi rozumne k tomu obchod pristupuje. Máme veľké šťastie, že máme Trinity Bank ako partnera, ktorí sú... Jedna kategórie Trinity objev roku. Ale to je jedna. Jo, to je jedna a to je ako super a oni to tiež absolútne chápu a netlačia na pílu, takže si myslím, že je to ako po vzájomnej dohode teraz už ako OK v tomto období. A samozrejme je ex-partnerov, ktorí nechcú byť superstar, hej, ale to potom naozaj to obchodné oddelenie nás počúva, myslím, kreatívcov. To znamená, že oni dajú nejaký zoznam, že pozri Pepe, títo by mali záujem o taký product placement, taký a ja samozrejme ctím tie peniaze, však ako z toho sa platí aj môj honorár v konečnom dôsledku, ale samozrejme musí to mať nejakú mieru, takže my si sadneme a povieme si, no dobré, ale tento produkt nemá fakt, že absolútne nič s tým, ani s tou hudbou, ani s tým programom, ani s týmto naopak, tento je super, akože takže takýmto nejakým procesom komunikácie to prebieha. Máte teda štěstí, že obchodní oddělení TV Nova je rozumné a nepřehání to teda? Áno, že naozaj, že rozmýšľajú a že ctia ten content. Kolik takových velkých show se dá vyprodukovat nebo urežírovat za rok pro jednoho tvůrce vašeho typu? Já, když jsem si právě třeba jsem se zase díval na to ČSFD, tak ten maximum těch počet show u vašeho jména za jeden rok tam tuším byly 3. No, ale to už je akože o hubu. A to samozrejme závisí o veľkosti tých show, hej. Ale keď sa ako proste v realite bavíme o show typu Superstar, alebo Let's Dance, alebo Hlas Československo, alebo Got Talent,
tak tam, keď urobíte 2, tak ste totálne mŕtvi, lebo to robíte ongoing, lebo keď si zoberete, že tá show je na obraze, tak boli časy, keď sme vysielali Superstar 21 dielov, tak tie časy sú už preč, ale nech si povedzte, že je to 16 týždňov, povedzme 16 dielov priemerne v nejakej jarnej sezóne a povedzme nejakých ďalších 12 dielov alebo 10-dielny projekt alebo 16-dielny projekt ako v jesennej sezóne, tak ste ako proste v jednom kolečku a to len hovorím o tom, že to vysielate a ste v štúdiu. Hej? Nie ešte o tom, že sa do toho točia do krútky, že sa to musí celé pripraviť, že proste v kuse ako niečo riešite a máte porady. Takže áno, robieval som aj 3, keď do toho náhodou prišla proste nejaká akože ešte menšia show, ale ono by v podstate bolo ideál robiť jednu veľkú, jednu malú, hej, povedzme za rok. Nejak takto to mať nastavené, ale čaro toho showbiznisu je, že si človek nevybere. Hej, dobre, áno, ja už som asi v pozícii, kde môžem povedať nie, ale veľa týchto projektov som rozbiehal, sú to moje srdcovky, takže tam určite ako nebudem hovoriť proste nie. A keď sa to náhodou zíde v jeden rok, no tak nič, tak treba zaťať zuby a druhý rok to bude zase inak. Ale ja si myslím, že dve je také ako maximum, že potom už keď príde viac, tak už je to... A samozrejme ono závisí od toho, že čo z toho je live, čo z toho nie je live, či je niečo pretočené, či je to nejaká malá game show, alebo niečo, čo sa dá pretočiť a povedať si, že OK, za 3 týždne to natočíme, dáme do šuflíka vybavené a postrihané, už sa s tým nemusíme ako proste zaoberať. Ale tieto veľké show sú vlastne, to je rozložené počas celého roka. Buď jsou to licenční show, nebo vlastní show vyvíjené vlastními silami. Co preferujete? Nebo je to jedno? Protože zase u těch vlastních show tam máte, a předpokládám, větší prostor pro nějakou kreativitu, pro vlastní nápady, ale už zase licenční show, tam se můžete spojit s nějakým velkým globálním jménem. Tak je pro vás něco lákavější, nebo každý má svoje? Tak každé má svoje. Pozrite, toľko tých vlastných show sme nerobili, ani nerobíme. Hej, to akože, že je Český Slavik ako anketa kvázi vlastná, hej, je, že vznikla, neviem, pred 40 rokmi, alebo koľko sme oslavili, pred 60. Ešte víc, vlastne 60 bola pred 4 rokmi. No. Hej, ale to není vyvíjana naša vlastná show. To znamená, že myslím si, že my na vlastné show, a teraz nemyslím len my, ale vlastne celý trh, aj Prima, alebo ČTčka, my na to nemáme peniaze, my na to nemáme kapacity. Ako vyvíjať vlastné show môžu veľké zahraničné firmy a BBC a Fremantle a Endemol, ktorí sa tým živia a predávajú to vlastne ako keby do celého sveta a majú na to aparáty ľudí a writers roomy a všetko možné. V našich malých krajinách my musíme byť efektívni. To znamená, že my musíme, keď je nejaká poptávka od tej televízie, tak tá televízia nemá teraz úplne čas, aby sa niečo vyvíjalo 4 roky, alebo 5 rokov, alebo 3 roky a potom to dala von. Hej. Tá musí reagovať rýchlo a v tej chvíli tie licenčné programy sú tá najrýchlejšia cesta. A možná i levnější, když teda porovnáme. A možná nebo nevím, to a možná i tak za licencie sa platia nemalé peniaze, ale určite ako proste levnejší, ale hlavne máte sa o čo oprieť. Takto, vždycky tá licencia vám dá len nejakú časť toho, čo vy potrebujete. To znamená, dávam nejakú Bibliu, dávam samozrejme nejaké analýzy, ako čo fungovalo niekde vo svete na nejakých trhoch, ale v konečnom dôsledku vy to stejnak musíte pretvoriť na lokálneho diváka a na tú televíziu, pre ktorú to robíte. To znamená, že my vždycky, keď dostaneme nejaký licenciovaný program, tak ideme, proste prelúskame tú Bibliu, prelúskame tie veci, spojíme sa presne s nejakým zahraničným konzultantom a potom si z toho vytvoríme nejaký ten derivát, nejakú tú variantu, ktorá funguje vlastne pre lokálny trh, lokálnych divákov a odtiaľ ideme ako proste ďalej. Čiže vlastné formáty, neviem, či som ja vlastne robil nejaký vlastný, no OK, možno naozaj pred tými 15 rokmi, ak sa také tie malé veci, že niekto to vymyslel, nejaká agentúra, niečo, alebo skôr by som povedal, že okopírovala nejaký licenčný formát, nazvala ho inak a bolo to akože vlastná vec, hej, ale dneska v rámci Areny licenčné formáty v oboch televíziách alebo vo všetkých 3 hlavných televíziách si myslím, že majú tú svoju prioritu. Jak už jste říkal v úvodu toho rozhovoru, sledujete ty světové trendy, víte, co se děje, co je teďka aktuální? Když vezmeme v potaz ten globální televizní průmysl. Tak pozrite, ono to súvisí, asi tam ešte máte tú otázku, ale to je jedno, môžeme sa k nej dodať o tom, jak súvisí to aj s tým, aký je ten trh dynamický. To znamená naozaj,
ten trh sa zrýchluje, to porovnanie medzi tým, čo bolo a tým, čo je teraz, je niekde ako úplne inde. Tým, že digitál, že sa otvorili platformy OnePlay, Vojo a kopec iných ešte, ktoré existujú ako proste na trhu v iných televíziách, mladší diváci, tak vlastne v tejto chvíli si nájde vlastne miesto, nechcem povedať, že akýkoľvek formát, ale je to formát aj pre mladú generáciu, je to aj reality show, je to doku-reality, aj zábavné show, aj variete show, aj veľké výpravné show, aj talentové veci, čiže v tejto chvíli to nie je nijak vyhranené, tie veci sa dajú robiť na rôznych platformách a ten cieľ je pokryť tak lineár, tak aj digitál a samozrejme nabrať čo najviac ľudí, lebo samozrejme tie televízie to majú ťažké, lebo tak je doba YouTube, je doba TikToku, je doba Instagramu, je doba týchto krátkych videí. Year on year pravdepodobne menej a menej ľudí bude pozerávať proste telku a väčšina sa bude presúvať na streaming platformy a tieto veci. Ja si osobne myslím, že ešte zase tak rýchlo to nejde, hej. To znamená, že stále a vlastne asi aj tie čísla, čo vidíme, že stále tá lineárna televízia vie zaujať toho diváka ako vo veľkom množstve, ale je pravda, že v tejto chvíli sa vlastne tie streaming platformy a ten digitál prepracoval na rovnako dôležitú súčasť tých televízií. Takže preto majú ten úspech Love Islandy, preto majú úspech Bachelor, preto majú úspech Zrádci, preto majú úspech tieto typy show, pretože to zaujíma proste úplne iný druh diváka, ktorý si to nájde na tej platforme. Nepotrebuje to úplne vidieť v lineár televízii, lebo možno ju ani nepozerá. Hej. A potom je XY druhov show, ktorí fungujú práve na lineári a nefungovali by povedzme na tom OnePlay alebo na týchto streamingových platformách. Čiže ide to veľmi, veľmi, veľmi rýchlo a je to veľmi dynamické a je to vlastne super, lebo my máme viac práce, všetci kreatívci, ktorí vlastne tu robia, lebo je tu toľko staníc už aktuálne, keď si zoberte mimo veľkých televízií a ich sesterských staníc a plus každá vlastne tá telka má vlastne svoju platformu a naozaj sa už investuje, keď si pozrete tie nová originály, keď si pozrete tie Love Islandy, tak to sú normálne ako veľké produkcie, proste za veľa peňazí, ktoré stoja strašne veľa úsilia, námahy, čiže tam sa už nie je ten rozdiel medzi tým, že OK, spravte nám niečo na Vojo, alebo teda na OnePlay za málo peňazí, len také niečo, že naozaj sa do toho ako fakt investuje veľa prachov a je to vidieť a prináša to výsledky. Takže je to takéto rozšírenie trhu pre nás všetkých. Jste tady zmínil, je to vlastně žánrově taková soutěžní reality show Zrádci na komerční televizi Primě. Čirou náhodou dnes máme 3. prosince, před několika dny byly velké finále druhé řady Zrádců a čirou náhodou minulý týden jsem byl na marketingové mediální konferenci Forum Media, kde vystupoval nový CEO Primy Lukáš Kubát, kde on tam vlastně měl přednášku o monetizačním komunikačním modelu těchto zrádců, rozebral to tam docela hezky a podrobně a tam vlastně z toho vysvítalo, že vlastně už by se to dalo nazvat jako multiplatformní show. Je to prostě nejen v tom lineáru, jak jste to zmínil, ale v onlineu a i v rámci toho onlineu je to na různých webech, na sítích, pracují s tím různě, jsou tam podcasty, komunikují to různým způsobem, jsou tam různé bonusové materiály, takže je to vlastně už jako dost komplexní záležitost, už to není jen tak jako bez urážky jako jenom v televizi, vlastně tomu i odpovídá ten monetizační model, takže myslíte si, že třeba tato cesta je nějakým způsobem budoucnost těch TV show? 100%, práve preto sa o to tie televízie už snažia, práve preto sa to snažia predávať všetkými možnými smermi, monetizovať všetkými možnými smermi, lebo áno, to je budúcnosť. Hej, to je budúcnosť. Ja som len povedal, že ja si nemyslím, že tá budúcnosť príde tak rýchlo. On sa strašne veľa debát počujete a veľa expertov vám povie, že televízia je mŕtva. Ja tomu rozumiem a rozumiem aj akože vlastne prečo si to myslia, ale čísla hovoria iné. Teraz by som trepol, lebo fakt ako som nie expert na týchto veciach, na tieto veci, ale nech trepnem, no tak nech je 30 alebo 40% ako príjmov týchto firiem z nejakých platform, z nejakého digitálu, tak ale stále ten
ten lineár a predaj tej reklamy je tá väčšina. Ono sa to asi prešiftuje ako rokmi, ale kto to odhadne? Je to 5 rokov, je to 10 rokov? Teraz keď sa bavíme o našom trhu alebo o našich malých trhoch, keď sa nebavíme ako proste globálne. Ale proste to neznamená samozrejme, že tie telky nemajú investovať práve do toho, lebo je to budúcnosť. Čiže čím rýchlejšie sa celý ten trh otvorí, tak týmto rýchlejšie ten proces pôjde. Ostatně vidíme, jak v případě TV Nova, tak i TV Prima v poslední době transformační proces, který dělá z těch dřívějších jenom televizí v uvozovkách vlastně nějaké multiplatformní mediální skupiny, které působí jako na různých, nebo využívají různé distribuční kanály. Ještě se zeptám na ty trendy a co se týče žánrů, je tam něco výrazného? Třeba jednu dobu, aspoň z mého pohledu, byl velmi populární ty pěvecké talentové show, pak mně to přišlo, že to šlo trošku dolů. Vrátí se to, nebo je to tak definitivně pase, nebo se to nějakým způsobem přetransformuje na ten hybridní model televize online? Tak pozrite, ja som sám na to zvedavý, hej, lebo však ideme robiť ďalšiu Superstar. A nerobili sme taky som sa na to chtěl nerobili sme ju 4 roky. A samozrejme ten trend sa niekde posunul. To znamená, že práve teraz hľadáme cesty a tvoríme nejakú dramaturgiu toho a hľadáme cesty, ako tú Superstar vylepšiť, vynoviť, čo tam priniesť nové, aby sme sa práve priblížili k tomu mladému divákovi alebo k tomu divákovi, ktorý mal rád tú Superstar. A je to samozrejme, že ťažké, lebo keď si zoberete, že dnes vám stačí ísť na TikTok, YouTube, Instagram a vidíte tam 30-sekundové klipy alebo 40-sekundové klipy alebo minutové klipy niekoho, kto spieva, tak sa to stalo oveľa viac dostupnejším. Keď sme začínali zo Superstar a mali sme 50, 60, 70 share, akože kedysi, no tak nebol YouTube, nebol TikTok, nebolo nič, tak proste tie talentové show vtedy boli na vrchole. Potom samozrejme nejakým spôsobom išli ako proste do úzadia týmto, ale tá televízia a ten projekt vie asi ponúknuť, nevie asi, ale určite vie ponúknuť viac, ako sú len skrátkovité malé klipy, v ktorých sa vlastne vy nedozviete ten príbeh, vy sa vlastne tam nedozviete tú cestu tej popolušky, na čom tie show sú postavené. Takže ideme to robiť s nejakými možno novými prvkami, priblížiť to tej generácii 25, roku 25 a sám som zvedavý, ako to dopadne. Funguje to stále vo svete, tá Superstar sa stále vo svete vysiela sa na lineároch, takže nie je to mŕtvý projekt, len asi tomu treba dať trošku nejaký nový dramaturgický kick a uvidíme, či ho dáme dostatočný a uvidíme, že či tá show to ustojí. Ja si myslím, že áno, pretože ten brand je veľmi silný. Tej Superstar má to nejakú československú legacy a budeme tam mať skvelú porotu vynovenú, takže robíme samozrejme všetky tie kroky toho, aby v konečnom dôsledku sme si vedeli povedať aj s telkou, tak urobili sme maximum, tak toto je a ako uvidíme, kde sa táto show v roku 2025, respektíve teda 26 nachádza. To jste mě nahrál na tu další otázku, kdy jsem se samozřejmě chtěl zeptat na tu Superstar, tu novou, už vlastně 8. řadu československé Superstar. Nova ohlásila už na jaře letošního roku na tiskové konferenci, kde vlastně ohlásila, že běží castingy a že s velkou pravděpodobností ta show půjde na podzim. Podzim už máme ve Velkém vrcholu, show nikde, takže jestli se můžu zeptat, jaký je teda stav, je to natočené a půjde to na jaře 26? Nie. Celý rozhovor uslyšíte na platformě forendors.cz/první liga, kde se dozvíte mnohem víc.